medzi krajinami V4 predávame benzín úplne najdrahšie Euro 77, ale reálne ceny benzínu vyzerajú inak. Keď sa pozrieme čisto na komoditu, Slovensko je 7. najlacnejšou krajinou Únie a v celej V4 máme najlacnejší benzín. Liter stojí 89 centov. A toto je presne realita, ktorú väčšina ľudí pri tankovaní žiaľ nevidí. My sa hádame, že či benzín stojí Euro 77, pritom pointa je niekde úplne inde. Samotná cena bez daní je na Slovensku okolo 89 centov za liter. Lenže pri pokladni platíš takmer dvojnásobok. Prečo to tak vlastne je? V každom litri benzínu máš približne 51 centov spotrebnej dane a k tomu ešte pripočítaj DPH. Pri cene teda Euro 77 štátu odovzdáš cca 84 centov za liter benzínu a teraz si to poďme porovnať. Poľsko má spotrebnú daň na benzín okolo 42 centov, Maďarsko 41 centov a Slovensko 51 centov. Česko je síce mierne vyššie, ale výsledné ceny ukazujú, že problém nie je len ropa. Toto nám len signalizuje problém zle nastaveného systému, ktorý trestá žiaľ bežného človeka za to, že používa auto napríklad na prácu, bežný život alebo rodinu.